princezná. Do takej nepodarenej princeznej sme ešte nepočuli. Anna je ešte horšia. Oveľa horšia. O ktorej kolujú chýry. A možno ani nie je taká zlá. Len je ešte mladá. Tým ľahšie sa napraví. Dostane cennú lekciu. Než by som mala žiť s nejakým drozdým kráľom, tak to radšej budem žobráčka. Klasická československá rozprávka. Musíme si rozdeliť prácu. Urobíš oheň, alebo donesieš vodu. No dovoľ. Zabudol si, kto som? Kráľ drozdia brada. V pondelok o 16:50 na Jojke.